pred retarderom brzdí. Upustí a pridávaj už. Tu sa drž. Uber. Brzdí. Už pusti brzdu a pridávaj. Tu ho sekaj. Vrácák bude, brzdí. Dva. Brzdí. Pusti brzdu. Pridávaj. Brzdí. Blbý vrácák, ten retarder brzdí. Ešte nepridávaj. Pridávaj. Drž sa na svojej strane. Na svojej, kopíruj svoju. Pridávaj. Tu je ten blbý. Brzdí. Na dvojke ideš. Plný.